konečně sedni. Myslíš, že zmáčkuje? Už. Jo. Začneme jak Šrek? Už můžem? Už můžem? Už můžem? Už tam budeme? Už tam budeme? Oslíku vydrž. Oslíku, už se neptej. Prepudrovat. Už tam budem? Už tam budem? Takže já nevím. Takže začneme, takže 80, 70 a tak a 1. Tak fajn, pustíme se do toho. Takže nazdar z Tenerife, právě jsme na balkóně u Marcely v apartmáně. A já vás teda zdravím ještě rád, ale jsem fakt z tohoto, čo se tu děje, nadšený. Původně jsem sem přišel kvůli informáciám. Mám skutečně nějakých 13 strán poznačených, ale povím vám na rovinu, keby som to všetko stratil, nic sa neděje. Stačí ten pocit z toho, čo jsme tu teraz zažili. Privítanie na hoteli, ten rezort. To já jsem tu asi 4krát zabludil, bazény, jedlo, rybičky, prostě neuvěřitelné věci. Je 20. či koľkého 11.12. my se jdeme kúpať, takže fakt je to tu úžasné a na takejto úrovni starostlivosť, to je skutečně těch 4000 €. Už to chápem a nevím si představit, čo třeba bude na, já nevím, honor 7500 €. Škoda, že ste tu s nami neboli, ale tešte sa na fotky. A zázračná veta, Jožo? A mimochodom. Chvála Bohu, že tie produkty fungujú. Pribral som to asi 4 kg, takže idem to zázor. A to sú jenom na koktejle, že jo? Ľudia, školenie je úžasné. Je to najvyššia úroveň školení, ktoré som zatiaľ skutočne zažil. Sú tu všetci ľudia, ktorí majú minimálne 4000 royalty. Je tu 29 štátov, najlepší lídri z celej Európy a ešte špeciálne hostia. Ťažko, neviem čo povedať o tom školení. Skutočne mne samému sa mení v hlave určitým spôsobom myslenie. Je to dosť ťažký proces. Ja by som vám to prijal zažiť. Aj mi ľúto, že tu nemôžete byť. Úžasné školení. No co abych tomu řekl, je, že já navážu na Jožky k těm rybičkám. Teď ty rybičky tady plavaly, tak jsem se dozvěděl, že jedna rybička stojí přes $3000. To nejsou rybičky, jsou takovýhle pasci, takovýhle ryby. Ale s tím číslům mě zajímaly hodně ty čísla, takže Čechy, Slovensko, Polsko v podstatě splnili tu zkoušku kvality toho našeho systému, který děláme, protože z 29 zemí jsme mezi prvními 7, Polsko, Čechy, Slovensko, z hlediska nárůstu produkce za tento rok. Ale co je podstatně důležitější, co si vlastně i vedení firmy neskutečně váží, jsme mezi 4 zeměmi, to znamená Polsko, Čechy, Slovensko, jsme mezi 4 zeměmi udržení toho nového podnikání. Takže ty neuvěřitelné možnosti, které máme pro ty příští leta, které se nám otevírají, to prostě budeme moci na tomto se domluvat na tom nebeském víkendu, který bude začátkem 2. měsíce, to znamená v únoru. A tam právě probereme a připravíme ten plán, protože to, abychom změnili ty svoje piny, potřebujeme vytvořit nový podnikání. A to nový podnikání potřebujeme mít kvalitní systém. Ten máme, ale potřebujeme to mít plán, kam ty lidi přivedeme. A to bude ten nebeský víkend, kde tyto plány prostě, jak se říká, uvaříme. Takže pěkný Vánoc. Ja v nawiązaniu do kolegów ze Słowacji z Czech, jako jedyny Polak w tej grupie, jeszcze jako Get Team, pierwszy raz udało mi się zrobić 4000 royalty. Jest to niesamowite wydarzenie i najwyższy stopień szkolenia, na jakim kiedykolwiek byłem z Herbalife. Tutaj w tym resorcie razem z produktami Herbalife, o których mówił kolega, i w takim towarzystwie naprawdę widać jakość. I to, co jako jeden z niewielu Polaków tutaj na takim wydarzeniu widzę, to jest ogromny potencjał naszego rynku. Myślę, że z takim planem, jaki mamy, z takim systemem, jaki tutaj przepracowali koledzy i koleżanki, mamy naprawdę ogromną przyszłość w 2009 roku. Także życzę Wam wszystkiego najlepszego na święta, Boże Narodzenie oraz Nowy Rok, abyście mieli wszystko, na co zasługujecie. Dziękuję. Ja by som chcel povedať trošičku o pocitoch tu na tohto pobytu. Sú úžasné a ja by som vám každému z vás tu na byť. Dneska sme raňajkovali vedľa Alana Lorenza, včera na tej úžasnej party vedľa nás sedela pri vedľajšom stole Bea Voss a Stefano Graziani sa nás došiel opýtať k stolu, ako sa nám páčilo, ako sa cítime. Je to neuveriteľné. Človek si na jednej strane pripadá ako milionár v tom hoteli a na druhej strane po tom školení, kde vystupoval dneska Mendoza z Venezuely, si človek pripadá jak chudák, preto, lebo je to chlap, ktorý má 200 000 bodov v prvej úrovni a dával nám také informácie, z ktorých keď len 10% vám povieme na tom nebeskom víkende, ktorý bude vo februári, tak vás to vystrelí v budúcom roku naozaj do tabulátorských tímov. No a Adamantino, tam vlastne už budeme mať pol roka za sebou s týmito skúsenosťami a som sám zvedavý, že čo to so všetkými spraví, preto, lebo ten systém, ktorý sa tu prezentuje, je nenapodobiteľný a fantastický.
Tak pekný deň aj odo mňa z Tenerife. Ja som veľmi rád, že sme na luxusnom a najkrajšom hoteli. To je fakt za mojej 15-ročnej histórii najkvalitnejšie školenie, aké kedykoľvek som ja zažil. Práve včera sme mali neskutočnú bielu party, kde bolo 10.12. Ja som presne 10.12. pred 15 roky podpísal zmluvu, takže to party bolo geniálne. Ja som veľmi rád, že to bolo pomaly na mojom nože. Rozlívala, dospievala. To bolo fantastické, neuveriteľné. Počuli ste pár informácií o tej party, ako tam pre nás chodili tí červenci a prezidentské týmy. Školenie na vysokej úrovni a tie špeciálne informácie od ľudí, ktorí nám prezentovali včera z Moldavska, dneska Mendoza a ďalšie. Viete čo, môžete ľutovať, že sa nie ste. Nikdy nepríde na ďalšie školenie, ktoré by ste neboli. Ale časť informácií vám podáme, a to najbližšie na dielni Total plánu, ktorá bude v januári, a ďalšie informácie, tie špeciálne, tie pikošky všetkým ľuďom, ktorí budú na nebeskom víkende. Takže kvalifikujte sa na to, určite musíte byť. Takže prajem krásny deň. Viete čo, všetci vám tu rozprávajú, ako je to úžasne, ale nikto vám nepovedal, aké je to neuveriteľne ďaleko z tých krajín, kde sme prišli. Ja som tu cestoval 2 dní a môžem vám povedať, ako hotel je krásny, úžasný, školenie. Viete čo, sú tu sami lídri, pretože kvalifikácia bola vlastne minimálne 4000 RO a osobne si myslím, že Slovensko, Poľsko, Česká republika, všetky tieto krajiny majú obrovský potenciál na to, aby mali lídrov. Možno vy, ktorí sa práve na to pozeráte, ste budúci líder, ale máte strach, možno sa bojíte, ja neviem. Takže nazbierajte sobie troška odvahy, pustite sa do tej práce a ten rok 2009 skutočne môžete mať úplne iný odznak. No a v tom prípade nemôžete chýbať na nebeskom víkende. Ľudko, ideš. No, ja som nadšený, ja som prvýkrát došiel na takomto školení, ale som nadšený skutočne. V českom ani slovenskom jazyku nie sú slová, ktoré by som vyjadril to, čo sme tu dneska videli, to človek musí prežiť. Ale to, že treba tento rok sa niečo podarilo mne, Robovi, proste ľudia sa kvalifikovali na vyššie pozície, bolo preto, že človek začal dobre nový rok a nám zostáva nejakých 19 dní do konca roka, treba všetko douzatvárať, dobehnúť a ten nový rok začína práve teraz. A v januári máme dielňu Total plánu a verte tomu, že kto si tam privede ľudí, tak uvidia plán na celý rok a máme fantastické akcie budúci rok. Jediné, čo to vyžaduje, je, aby ste chceli zmenu, aby ste boli ochotní pracovať a ochotní sa učiť. Ja vám držím palce a rok 2009 to bude nádhera, sa teším. No. A teď co ještě já taky mám něco povědět. Takže já bych se chtěla říct, že jak říkal Jirka o těch nárůstech, my máme fantastický systém, ale obrovskou kapacitu, aby každý z vás, kdo se dívá na to video, tady příště byl s námi. Ta kapacita tady je a já jsem dneska slyšela na školení, budete se divit, jednu zásadní věc pro mě. Co to je efektivně dělat Herbalife? Víte, co to je? To je, když mluvíte s lidma o produktech a máte nový klienty a mluvíte s lidma o příležitosti a máte nový distributory. A to je celá práce Herbalife, i co nás učí tady. A věřte tomu, že jinak se sem nedostanete. Takže to je moje obrovská message, kterou já mám z Tenerife. Já jsem z toho strašně ráda a chtěli jsme vám všem popřát krásný Vánoce, hezký nový rok, protože ten rok 2009, já nevím, proč já cítím, že celý bude někdy něco explodovat, ale bude to něco fantastického. A věřím tomu, že spousta z vás tady příští rok budete s náma, ale stačí jenom si udělat rozhodnutí ano, chci a začít všechno prostě využívat. A takže všichni za všechny krásné Vánoce, pěkný svátky, hezký nový rok. No a my vám něco ukážeme, to jsme se naučili. Jo, vám ukážeme, jakou sílu bude mít ten nový rok, jo. Takže, máte připravit? 2, 3... Chill! Yes! Toto malo ďaleko lepšiu energiu a ja čo som